Nerozumiem jednej veci. Len jednej? Brali sme sa z rozumu, tak prečo máme tak sprostého syna? Myslíš, že hlúposť je dedičná? Prosím ťa, neurážaj svojich ubohých rodičov. A prosím ťa, však ty si tak krepáš a nerozoznáš somára od koňa. Prepáč? Za koňa by som sa v živote nevydala. Ja som si ťa zobral len preto, lebo som bol do teba blázon. Rozumíš? Vidíš? A ja už som vtedy vedela, že nie si celkom normálny. Čaute. Patrovci. Máš každú topánku inú. A v predsieni je ešte jeden taký istý pár. A predstavte si, spadol som z rebríka. Fakt? A nič sa ti nestalo? Nie. A predstavte si, spadol som z rebríka. Ty si tak sprostý ako tento stôl. Ďalej! Čo som komu spravil, že mám takého sprostého syna? Aspoň máš istotu, že je tvoj. Predstavte si, spadol som z rebríka.